Dnes si ukážeme prípravu výbornej prílohy z bulguru. Cibuľu nakrájame na drobné kúsky. Očistenú mrkvu nakrájame na tenké slížiky. V hrnci rozohrejeme rastlinný olej, na ktorom najprv orestujeme nakrájanú mrkvu. Po chvíľke pridáme nakrájanú cibuľu a restujeme ju spolu s mrkvou asi tak 2-3 minútky. Potom prisypeme bulgur, ktorý trochu opečieme. Takto pripravený základ zalejeme horúcim vývarom. Vývar by mal byť asi tak 3 až 4 cm nad bulgurom. Pri varení postupujeme rovnako, ako keby sme varili ryžu. Hrniec zakrieme a varíme 17 až 20 minút na miernom stupni teploty. Bulgur bude uvarený, keď bude mäkký a voda vyvarená. Postup je presne taký istý, ako keď varíte ryžu. Na záver do bulguru pridáme maslo, premiešame a necháme maslo rozpustiť. Hotový bulgur môžeme podávať ako prílohu alebo aj ako hlavné jedlo pre ľudí, ktorí držia diétu. No a na záver vám zaželám už iba dobrú chuť.